Krásny deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu, ale založila som aj Kundalini Activation Flow a KAF Academy, pri ktorom učím aj Kundalini aktivácie. A dnes by som začala aj takouto témou, ktorá nemusí byť úplne príjemná, a to je, že či je Kundalini aktivácia podvod. Budem k vám úprimná, ja keď som išla na svoju prvú Kundalini aktiváciu, konkrétne Kundalini Activation proces, na ktorý ma lákala moja kamarátka, tak som si myslela, že aká hovadina a že bude to strata času, peňazí a že ležať na podložke a počúvať hudbu nie je niečo, čo by mi pomohlo. Ja som ani nemala nejaký konkrétny problém. Jediný problém, ktorý som ja osobne riešila, bol, že pri odblokovaní, keď som mala klientov, ktorých som mentorovala, tak mali častokrát také traumy alebo taký ten pocit, že nevedela som im racionálne pomáhať. To znamená, že hoci sme robili nejaké kroky, ja som stále cítila, že tá minulosť, ten nervový systém je stále v takomto móde uzavretia, alebo že nevedeli sa pohnúť ďalej, hoci robili také tie kroky, ktoré som im odporúčala. Nebolo to u každého, bolo to väčšinou u tých ľudí, ktorí si prešli veľmi ťažkými obdobiami, kedy im zomrel partner, partnerka. Po prípade tam mali nejakú smrť dieťatka. A chcela som naozaj pomôcť aj týmto ľuďom a neverila som, že Kundalini aktivácia niečo také dokáže. A ja keď som išla na svoju prvú aktiváciu, kamarátka nemohla. A si pamätám, ako som si ľahla už s pokročilými na podložku. Mne nebolo nič oznámené, že však uvidíš, že čo to je. Ľahla som si na podložku, pustila sa hudba a 30 minút si pamätám, že sa nedialo absolútne nič. Nič som nevidela, nič som nemala žiadne pocity, len som si frflala, aká hlasná hudba, ako zbytočne som tuto premárnila čas, že som mohla robiť niečo lepšie. A po 30 minútach si pamätám, že som dostala ako keby taký bosk na hlave a začala mi prúdiť taká energia. Prvý pocit bol, ako keby mi dal pusu môj zosnulý tatino a cítila som sa úplne jak prikovaná k podložke, videla som úplnú tmu. Potom som sa začala tak ich pohybovať, lebo som cítila, ako tu mám takú veľmi silnú ťažobu a po tých ďalšej polhodinke, alebo celý Kundalini Activation proces trval 1 hodinu, som bola ako znovu zrodená. Veľmi som sa smiala, veľmi som bola taká nadšená, že toto čo je. A nemusíte mať aj vy takýto rovnaký pocit. Niekto má pocit, že sa mu chce plakať, niekto nemá žiaden pocit. Dokonca viac ako 5% ľudí nemá nejaké silné pocity pri Kundalini aktiváciách. Ja som zobrala potom aj na Kundalini aktiváciu môjho manžela a ten naozaj nič také necítil. On si tam len oddychoval a bal sa, že zaspí. Ale čo vám tým chcem povedať? Ja som tiež tomu neverila, že niečo takéto existuje, že niečo takéto je naozaj silné. Fakt som si myslela, že to, že sa niekto tam hyboce, alebo že niekto hovorí, že vidí farby, alebo niekto vraví, že tam má nejaké zážitky, tak som to si myslela, že to sú len marketingové ťahy. A potom, keď som to sama zažívala, tak sa mi zmenilo ten celkový pohľad a hneď už po prvom Kundalini, hneď už po prvom kape, teda Kundalini aktivácii, som vedela, že toto je cesta, ktorú sa chcem naučiť a preto som pátrala, akým spôsobom sa to dá naučiť a o tom budú moje ďalšie videjka. Ja budem veľmi rada, keď mi do komentára napíšete, že či ste Kundalini aktivácie niekedy skúsili, alebo či ich plánujete skúsiť, alebo aký máte na ne pohľad. Či ste naozaj aj taký skeptik a beriete to ako totálnu blbosť, lebo aj ja som bola v tejto skupine. Alebo či ste taká otvorenejšia mysl. Budem sa veľmi tešiť na vaše správy a majte krásny deň.